Ja bože. Najprv som si musel toto vymakať. Toto je ten svah, čo sme raz išli dole na Fiate. To kilometr idem peši hore, ty kokos. Fú. Už by som nemal takéto strpanie mať vôbec. Ale mám za sebou prvých necelých 6 km. Ale lietadlá tu robia parádne manévre. Idem takýmito sprostými cestičkami a medzi poliami. Čisto tragédia, ty kokos. A hore a dole, a hore a dole. Furt! Pozri, čo mám zaradené, ty kokos. Jedna. Tu sa ale konečne napájam na hlavnú cestu a idem dole. Tu na ten Taufkirchen Reels. Lebo si tu potrebujem kúpiť na pitie vodu, lebo však nemám čo piť už pomaly. To som tam za 10 minút. Teraz tie cyklostezky boli prakticky o ničom, ale teraz medzi Taufkirchenom a Dorfenom je takáto krásna cyklostezka. Ale vážne pohode, super výborná. 8 alebo 10 kilometrová. Paráda. Takéto kopčiky, nekopčiky. Zase idem peši už asi 15 krát. Ale baví ma to. Na tých kopcoch celkom fúka. Tož diaľnica Mnichov Braunau. To je tá stredná diaľnica. Tady som teraz. Už vidím pred sebou celkom Alpy. Táto rieka vyviera v San Morici. In. Wow.